Slovenčina je 10. Je to 10. Viete prečo? Lebo máte 7 pádov. Dobre, 6. A ja sa medzi tým pýtam, čo je to pád? Máte 3 rody, ale dievča nie je ženský rod. Aspoň detko je mužský. Sme jazykovo kreatívni, ale detko ostáva chlap. Ťažko počujem rozdiel, keď niekto povie š. A sú to veľa. On jedol jedlo. Ona jedla jedlo. Ono jedlo jedlo. Oni jedli jedlo. A je to len jedno sloveso. Lístky sú na strome, ale tiež posielame lístky našimi kamarátmi. Úplne iné. Takže je to 10. Ale Ibrahim Majga sa to naučil. Tak ja tiež.